Jeb 10. Ja som kopal iba rohy, ja som mal piči. 7 pomedzi rohy. Poďte niekto. OK, vy sa tam vydýchajte, ponaťahujte, potom sa prestrieľate, už je tu posúť. Nie, tento. Boris, Pál hore. poď si dýchal doteraz. Môžeme? Hop. Hop. Bude aj 4. Minútu a pol. Kulečník, pozri. Chlapi, vy to úplne neviete, to musíš házať presne, že pomedzi a on ako ti hádže tie lopty. Ďalej, háď. Aha. A to aj s dvoma dobre, nie? Hej, a s troma je to ešte lepšie. Ešte na viac Vypaj mu to tam. Veď som to chytil. Boha. Vidíš to? To je isté, no. To čo, vy Bianu hrali do piče. Kúsok do hlavy ste dostali, priznaj. Vy hrali nové pravidla, vieš? Vlado, 3 si mal, nie? Dal na tu také komáre pojebané. Táto sa vysej, to tak má byť. Presne. Budá, že nemáš pijavicu. Hej. Na koncovke. Pozri, ďalší brankár. A teba chceli do druhej brány, čak? Hej. A ja tiež do. Chlapci, aj to tu. Založíme brankárskú školu. My vieme zostať len na hlavu. Vlado! Čas? Hej. Poď. Tak sa mi zdalo. Všimaj, ako mi on prieska po tej lape, vieš, on chcel dole, aby mi potom high kick plesol rovno na bradu. Ale to robíš vždy a každému. Počkaj tam dole, potom Ďuri. Tak ty sa mohol, keď som to pustil. No ukáž sa hviezda. OK, pripraviť ďalší. Poď sem ešte chodí. Alebo hodí daj mu. Pripravíme. Môžeme začať, poďme. Idem! Dobežíš, Ďuri! OK, už idete. Asi polčas, ne? Hej. Ak nie, tak poď. Hej. Dávaj mu aj tú tretiu. Poď. Hej. Poďme byť pán trojka. Poď. Oliver, keď budeš tak silno kopať, tak si môžeš aj 9 dovoliť. Počkaj dole, hej. Sedem ideme šak. Sedem. Pozor, po nohy. To je pán učiteľ, on pozná, aký to bol stroj. Ale bolo si tam, nie? Bože!
Ešte dve. 10 no. Kde to? Tam. Tuto! Pome! Boha, Krista, zba. Dostal som na pupík poslednú. Kámoško, stovka až hore na kopec takto, tak to budeme nadrapí. Čas. To máš už dosť. Počkaj dole, počkaj dole. Poď. Teraz posledný, čo? Ty si nezačínal náhodou? Čo? Ty si nezačínal náhodou?